3 číslo, jarní ptáči, sa pán Švindel často máva, učiteľci furt nadáva. Učiteľ furt nevymáva, keď mu žiačik furt oddáva. Robiť preto nič nemôže, keď mu rodín nepomôže. Diagnoza, kopla teora i riadna núza, šialenstvo a vystrajanie, jaké bude vysvedčenie. Učiteľ furt nevymáva, keď mu žiačik furt oddáva. Robiť preto nič rodín nepomôže. Kľúčky pastov na veci zakázané, učiteľia si už zlosta, rodičov do školy prosia. Učiteľ furt nevymáva, keď mu žiačik furt oddáva. Robiť preto nič nemôže, keď mu rodín nepomôže. Takže priatelia, máme nedeľu, sobotu, chvíľku s deťmi za sebou. My veľmi pekne ďakujeme, že sme mohli a veľmi pekne ďakujeme aj organizátorom. Pali, ale stúpame, nie? Čo? Tak robíme pred kapelu Desmotu. No, aby mali včera lepšiu pred kapelu. A nevadí, takže pesničku by sme chceli venovať všetkým z Mlkovej, hlavne usporiadateľom. Krásne počasie. Takže